陈先生代表大会组委会向来自世界各国的嘉宾和朋友们敬酒。This is Mr. Chen Cheng, the chairman of the organizing committee to propose the toast. Priatelia, kývame si. Kývajte, aby sme neboli sa zamotení. Dobre, výborne. Živá muzika nám hrá. Toto je výhľad z nášho okna. To je kongresové, to centrum, kde bol včerajší cirkus. A tu nastávajú trošičku, pristavujú k tomuto komplexu a je to neuveriteľné. Napríklad tam baby zbierajú papiere, majú aj psa. Celú noc stávali. Toto je naša izba. Tu sme ráno vstali. Toto je náš hotel, v ktorom sme bývali. A toto je kongresové centrum, kde ideme. Sú naši účastníci. To je všetko robené podľa Feng Shui. To znamená tá ulička. Si neviete ani predstaviť, aké je to velikánske a gigantické. Všade voda tečie. Sú obrovské priestory. Attend the Congress together, watching the exhibitions together, as well as visit the local cultural and folk customers in Chengdu. And then we'll leave for Jiuzhai to hold the parade. We hope everyone who present here to enjoy themselves in a great gathering of photographers. 中国摄影家协会是中国最具影响力的国家级摄影组织，有全国会员9000余名，曾举办过11届国际摄影艺术展览，与世界上60多个国家和地区的摄影组织建立了友好的关系。So being the most influential and Ukrajinská delegácia.
Je vous remercie. The new FIAP statutes obviously take into account the concern for openness on the part of FIAP, while guaranteeing the prerogatives of the operational members. They allow local clubs also. Čiže sme na výstave, kde prezentujú k tomuto salónu, teda k Svetovému kongresu jednotlivé fotografie, zároveň je to aj bienále. Marian to tu všetko píše a eviduje. Takže je to jedna úžasná výstava, kde sme videli toľko divákov, ako za celú históriu nie. Takže to je evidentné, že sme v Číne. Ale je to obraz, ktorý vlastne je na stene. Takže zároveň sú tu fotografie aj klasicky robené a je to vidieť, že kvalita tých záberov je podstatne iné. Čiže toto je stred haly na oddych. Kde sa prezentujú rôzne fotografie a rôzne skupiny. Marian práve niečo objavil, tak sa teším. Takže sú jednotlivé koje, ktoré hovoria o výstavách a je prezentované naozaj obrovským množstvom fotografií, ktoré málo kde asi na svete uvidíme. Je to obrovský priestor. Čiže toto je výstava čínskych fotografov a sú tu zábery par excellence. Napríklad tento a ďalšie, ktoré sú skutočne unikátne a sú vybraté z 365 000 záberov. Sú to úžasné zábery. Toto je vlastne vzorka svetovej tvorby a 2-miliardovej populácie a myslím si, že máme sa čo učiť a vlastne obdivovať. Je tu od reportáže cez krajinu, ale experimentuje to minimálne v tejto čínskej kolekcii, viac menej dokument a príroda.
没开过，早都找人在这里，我没找，怎么说开？ Je tu fotografia aj autorov, ktorí sú špecializovaní na fotky prírody a vôbec len zvierat. Sú to ako veľmi zaujímavé momenty, ktoré asi málo kde uvidíme naživo. Sú tu aj fotografie klasicky urobené na baritovom papieri. Toto sú oni a dávajú úžasnú výpovednú estetickú hodnotu, ktorú málo kto vie posúdiť, pokiaľ to v skutočnosti naživo neuvidí. Je tu aj z histórie fotografie čínskej a sú to inak úžasné snímky, takisto na klasickom baritovom papieri, ktorý proste má úplne inú poltónovosť ako tie bežné. Ale určite môžem povedať, že tá výpoveď toho, čo nám ako na tejto výstave prezentujú a aký to prezentujú, je niečím, čo ďaleko prevyšuje chápanie Európanov a vlastne toto je asi to najlepšie, čo môžeme vidieť za posledné roky. Čiže sme zase v strede, v oddychovej zóne, kde je možno si oddychnúť, niečo vypiť a Marian je už unavený, takže tu sedí a nevie, že ho filmujem. Toto tu vyzerá tak na 5 hodín pozerať. Je tu špeciálna výstava len o Mao Tse-tungovi a ako vidno je stále obľúbený. Nachádzame sa na veľkej exhibícii fotografie. Je tu skutočne čo pozerať. Myslím si, že je to príklad pre všetkých, ktorí sa zúčastnili tohto a pre nás Slovákov zvlášť, pretože fotografia ako taká na Slovensku nemá to opodstatnenie a ten význam, ktorý by mala mať a doporučujem všetkým takýto salón vidieť, aby sa inšpirovali, ale hlavne, aby prehodnotili svoje aktivity vo vzťahu k fotografie. Je tu prezentácia niekoľkých národov, od čínskej tvorby až cez reportážnu fotku, historickú fotku, dokument, príroda, rôzne žánre, ďalšie športová fotografia, ktoré naozaj je to najlepšie z najlepších. Len čínska kolekcia bola vybratá z 350 000 fotografií a myslím si, že to je dostatočná vzorka na to, aby sme mohli do budúcna posudzovať slovenskú tvorbu. Takže je čo vidieť a je to jednička. Chromované tyčky, to by u nás asi za 2 hodiny zmizlo. Naľavo hore. Naľavo červené. Aha. O, to už sa nestihol. Proste, to je ako New York. 4-5 prúdov a tak. No takto je to na ulici. A je to tu proste. Proste to je úžasné. Na centimetre sa chodí na zrkadielka a tento furt, to je náš, ten čo vyblikuje. Nezmizlo, možno že aj za hodinu. Cyklisti majú vedľa, idú oddelení od prevádzky. Irishken. Hey, Daniel. Ja. Práve sa nachádzame v divadle, ktoré bolo pripravené pre nás. A je to v starom nejakom parku, kde teda pripravili takúto našu
prezentáciu a myslím si, že do určitej miery to bude niečo, čo zase prečí všetko. Hrá na zvončekoch, ako u nás na Salaši, len trošku väčšie zvončeky má. Ako si harmónii.
德先生。静观2个字就是用心观察万物，观察自然。Ladies and gentlemen, in the following, let's invite Mr. Emily Wondershade to come to the stage. Mr. Meng Gaoyang, the chief of the Chiyang Temple, will present him a gift. The gift. Please, kinda. Members to come to the stage. Let's have a group photo, okay? 大型实景表演《太极神韵》到此结束。祝第28届国际摄影艺术联合会代表大会圆满成功，并祝各位嘉宾在成都过得愉快。Ladies and gentlemen, the show comes to an end. Let's wish the 28th Fiat Congress a great success and wish all the delegates to the 28th Fiat Congress a happy stay in Chengdu. Warmly welcome to Chengdu again and warmly welcome to Chiyang Temple again. Les membres du comité directeur de la FIAP sont priés de venir sur la scène pour faire une photo. Die Präsidiumsmitglieder sind gebeten, auf die Bühne zu kommen. Man will ein Foto schießen. Hej, hej. Takto sa vraciame a všade je FIAP a FIAP a 3 autobusy, alebo teda viac autobusov a vraciame sa do toho kongresového nášho centra, kde bývame a kde to manažuje sa všetko. Cyklistka, tu aby sme neprešli. Dobre, a už sa vraciame do toho nášho kongresového centra. Pozri, už tu dali čudlíky a červené. Ale podáhaj tam cez nejaký liezajú. Takže už prichádzame vlastne pred naše kongresové centrum. Je to pokrútené, to je cesta, nemôžeš rýchlo. Nachádzame sa v areáli, kde nám budú ukazovať pandičku. A toto sú tie krásne dve zvieratka. To je davové šialenstvo. Nachádzame sa v pande. Areály. Takže toto sú naši účastníci, ktorí fotia spolu s nami v areáli, kde nám budú pandičky predvádzať. Je to tu veľmi, veľmi divé a si myslím, že to
nie je celkom také bezpečné. Ale nás práve filmovali, teda fotili s transparentom. Je tu taká menšia davová šialenstvo, ale to nevadí. Práve ideme cez bambusovú alej, v ktorej máme tam aj prvým pandičkám. Sú strašne zlaté, majú bufet, takzvané raňajky. Jej, to sú krásne. Normálny bufet. Otázka je, či nie sú to Číňania prezlečení, ako u nás medvede, niektoré na parkovisku. Skúsime to vyzistiť. Skúsime to vyzistiť, že či sú to oni alebo nie. Ale zrejme zuby majú normálne riadne, takže je to proste bufet. Sú zlaté. Tento si žuje spokojne. Tento sa vyvaluje. Sú strašne zlaté. Také bufeťačky. Asi to je celá rodinka, nevieme. Ale tento sa snaží o dušu spasenú. Kúkal na mňa. A tento je vyvalený bufeťák. Tento sa škrabe, to je milý tento. Vegete asi. Je ďalší k nemu. I sadne, zobere si svoje sústo, má to na háku. To sú pandy bufeťáčky. Má to na háku, zrejme, eventuálne. Ale zlaté sú. A toto sú tí, ktorí to snímajú. Čiže všetci sú nažhavení na fotenie. Notice the red tree over there. It's named Great Myrtle. It will blossom in red for 100 days. So, it is thinly without bark and appearing it's a scared tree of pollen. The animal in a river bed. When do you understand? No. Because every year the water from the high mountain, it will have some stones and pebbles, and it will easily deposit in the riverbed. So in the dry season, we will clean the riverbed. So the 4 and 9 iron pillars.
divadlo v tom krásnom arboretu, ktoré nám tu pripravili. Sviece, nevieme, kde sme prišli. To je inak úžasné, akým spôsobom to oni organizujú. A je tu inak úžasná budova, ktorá je tu postavená. Dá, ogromná je perestrojka. Tak tu nás sme zase dostali riadnu facku, lebo túto stavbu, keď uvidíte, tak padnete z nôh. Pôjdeme do tej budovy a môžete pozerať, že si túto budovu postavili len kvôli týmto hradbičkám, ktoré sú tu. A je to úplne na neuverenie, že takéto niečo dokážu zafinancovať a do takýchto obrovských priestorov to dať. Je to no comment. Takže si to znovu znútra nafilmujeme. Pozrite sa, v akom obrovskom komplexe sa nachádzajú tieto hradbičky, ktoré asi pre nich majú obrovský význam, pretože to strážia vojaci. Vytvorili na to gigantickú stavbu. Len tak pre zaujímavosť, že v tej jamke sa tí ľudia úplne stratia. No a tam je Marian a počúva, čo nám rozprávajú. Takže je to ešte raz z druhého konca filmované. No, je to proste nepochopiteľné. Dokonca tu majú pod zemou nejaké artefakty, ktoré nie sú vysvietené. Toto je celkový pohľad na tú budočku. Je úplne gigantické a len tak pre zaujímavosť tí páni to tu ani nemyknú okom, strážia a proste je to super. Hrajú našu pesničku. Práve sa losuje a každý dostane nejaký darček. Tento, ktorý je tu, je to sála pri príležitosti 50. výročia Zväzu čínskych fotografov. Usporiadaná vlastne zároveň ako pri FIAPe, ako slávnosť. Myslím, že na toto Slovensko môže len snívať. Je to skrytý symbol vlastne, že kandidujeme a vedľa tej čínskej možno, že sa nám to podarí. Kde odchádzame na vnútroštátny let do Paradise Village a je z toho tu veľký zmetok, pretože našu bagáž a iným bagáž nehali na hoteli namiesto toho, aby nám to dali do autobusu a odviezli.
takže musíme čakať a trpnúť, či nám vôbec donesú túto bagáž. No, nie sme sami, sú to viacerí, aj tu na títo kolegovia čakajú, aj tieto kolegyne čakajú a plno ľudí čaká na vlastnú bagáž, ktorú jak si tak si ešte nedoniesli. No. Práve pristávame medzi takéto skaliská, to je priam neuveriteľné. Entschuldigung. To je neuveriteľné, ako sa ideme trafiť medzi nejaký kaňon. Letíme ponad horu veľmi tesne, to je neuveriteľné ako. Kde to ideme pristáť? Medzi hory. Mamma mia. Mamma mia. Linku 757. Sme v nadmorskej výške 3500 metrov. Takto nás vítajú, je to neuveriteľné. A vedľa toho je Lamborghini. Tu, kde sme prišli, je raj na zemi, to ste nevideli, čo tu vlastne je presklené celé mesto.
子找人安排的，吃完话之后。买那个小鸡哈。Takže sme v tom Paradise Village a začína hlasovanie o kandidatúru. Kandidujú 3 krajiny: Singapur, Slovenská republika a Uzbekistan, s tým, že máme pripravenú prezentáciu. Now first the channel French, second channel German. Naša delegácia. There are 5 million inhabitants there. I know it is under the number of population of some Chinese cities. We are a very small nation, who is in a small country. But I can tell you, the Slovaks have a sense of beauty. They like life in peace. And last but not least, they have a sense of humor. In Slovakia, we used to say, we prefer long sausages to long speeches. This is why I try to be short. Slovakia is situated on the crossroad from the earliest times down to our days. Already back in the prehistoric times, the territory of Slovakia had provided men with opportunities of livelihood and survival. From about the middle of the first millennium, the Slavic people set up here the first Slavonic state formation, known as Samos Empire, subsequently taking contact with by the glorious Great Moravian Empire, its 9th century, so rich in cultural values. In the southwest, an entrance to Slovakia is the so-called Bering Gate, which is dominated over the confluence of the Danube and Morava rivers by one of the oldest early castles in Europe, the Levin Castle, being naturally also one of the oldest Slovak and Slavic castles generally. Though it reconstructed medieval stone fort guarded Central European crossroads, the Emerald, towards the Baltic and the Danube road running westwards. The Romans left many traces too, and the first people written in Slovakia took bears on the banks from the Rhone River, and the author was no other than the Roman Emperor philosopher Marcus Aurelius himself. From our up-to-date history, let me mention that since 1918, Slovakia was a part of Czechoslovak Republic, which was split in 1993 and gave rise to an independent Slovak Republic. After all, hardly any country in the world can boast simultaneously to possess high mountains, giants, and alluvial forests, over thousands of mineral springs, and many caves, the numerous further natural formations on such a small expanse of territory as precisely Slovakia. But also Slovak plant and wildlife is extremely rich, with numerous indemnities. All this goes to create an economic, but also recreational hinterland to man, often seeking in nature and oases of quiet and well-being, or an opportunity for sports pursuits. In Slovakia were born personalities who have contributed not only to the national, but also the universal effort. A place among them certainly belongs to Josef Maximilian Hetzbach, inventor and co-founder of photographic technique and optics. He calculated first portrait lens. Next became Stefan Banic, the inventor of parachute, Josef Mugash, and inventor
codes left to us in writing and oral tradition, in incredible legends and credible tales by our forefathers. Just a fountainhead of folk literature, ballads and songs, poetry, customs, children's plays. So also creativeness from the domain of material culture abounds in masterpieces. Beginning with the picturesque folk architecture, so the magnificent and boundless diversity of folk costumes, up to colorful folk furniture, it is a sentinel treasury of simple beauty. Many Slovak folk songs is still a source of permanent inspiration to professional and amateur folkloric ensembles and musicians. I could continue a long time, but time is money also in photography. So let me tell you a few words on photography in Slovakia. First photography was created in Bratislava in 1841. It means only 2 years after the invention of photography. In 1852, Edward Kozic established his first photo studio in Slovakia, and he was given awards at the World Exhibition in Paris in 1867. In the end of the 19th century, about 100 photo studios made service in Slovakia. Some of them, for instance, Abrahamovich, Dibal, Dornan, Anger, and many others, established their reputation. Famous Danish poet, Piet Hein. I selected him not by chance. The reason is very simple. Denmark is as large as Slovakia. The Danish population is the same as the Slovak one. And here is my version of his verses. Slovakia, seen from foreign land, looks but like a grain of sand. Čakáme netrpezlivo na výsledok. Marian tu prešlapuje. Máme veľké očakávania a uvidíme, že či sa nám naplnia. Potom, keď vyhlásia výsledky, bude treba ísť poďakovať. Áno, pôjdeme poďakovať a dáme knižku. To je to, čo sme hovorili. Nech to dopadne tak či onak. Dobrá, však teraz to možno láka, že to bude také trošku romantika, ale nepotrebujú chodiť po najdražších hoteloch. Očakávaní výsledkov tajného hlasovania, kuloárne debaty, ktoré prebehli. Všetci čakajú, čo bude. A kolegovia z Hongkongu, ktorí nám tiež napomohli v prezentácii, lebo mali laptop. Rekord. Сейчас. Да. Идет запись. Идет запись, да. Я буду еще снимать, потом отдаю. Да, хорошо, я готов. Если ты вражняя команда. The total number of votes cast was 55. The full organizations voted about after 55 votes. There were 3 abstentions, and I will give the vote in reverse. You don't understand.
I will give the vote 3-2-1. First second, and Slovakia received 23 votes. So, Mr. President, it's back to you. Nous félicitons la délégation de la Slovaquie et wir wünschen als Präsidium, dass wir die slowakische Delegation vor Ende des Kongresses noch treffen können, weil es da so manches zu besprechen gibt. Nous remercions évidemment très chaleureusement Singapour et l'Ouzbékistan de leur candidature. Quand il y a 3 candidats, il y a seulement un qui peut gagner. Mais les autres ne sont pas des perdants. Il y aura d'autres congrès et nous espérons à de nouvelles candidatures.